Keď pustíme program LibreCAD, predvolene máme čiernu kresliacu plochu, ale vieme ju zmeniť v Options, Application Preferences, Background zvolíme na bielo. Takže teraz to potvrdíme, máme plochu bielu. Ideme si teraz nakresliť plán pre vyrezanie dverok v nárezovom centre. Takže teraz zvolíme obdĺžnik. Ako prvý bod môžeme zvoliť ktorýkoľvek tu na bod, ale využijeme snapovanie k gridu. Tu máme, že snap on grid. Takže prvý bod bude mať miesto 10 a 10 mm od štartu. Toto je štart, ten červený krížik nášho systému súradníc. Takže tu je prvý bod. Teraz by sme si mohli kresliť takto obdĺžniky. Ja stlačím Ctrl Z, aby som ich zrušil, pretože my chceme konkrétny rozmer tých našich dvierok. Keď stlačím práve tlačítko, tak sa môžem vrátiť k poslednému nástroju na kreslenie, čo je obdĺžnik. Teraz nakreslím prvý bod. No a druhý bod si chceme špecifikovať tak, že dverka budú mať šírku 638 mm a výšku 597 mm. A tuto my ten druhý bod vieme špecifikovať aj ako príkaz. Vpravo dole máme to, aby sme išli relatívne od tohto prvého červeného bodu, ktorý sme špecifikovali, tento červený tu na, tak my môžeme použiť zavináč. A keď tam dáme zavináč, to znamená, že relatívne od toho prvého bodu. Takže pôjdeme, šírka je 638 mm, čiarka 597 mm je vlastne výška. Takže stlačím Enter a už sa mi nakreslilo. Musíme si zoomnúť von, aby sme to videli, čiže scrollujem von, aby som videl ten náš obdĺžnik. No a teraz by sme chceli, samozrejme pre to nárezové centrum, spraviť nejaké kvóty, že akú to má šírku a výšku. Na to sa používa ďalší layer. Layery máme tu. Stlačíme pridanie nového layeru. Tu už máme predvolené, že môžeme nastaviť, že to je typ layeru, je Dimensions. On je defaultne modrý, to si vieme zmeniť. A podľa nejakej izonormy sa hovorí, že takéto kvotovanie má mať 0,25 mm hrúbku čiary. Takže zabudli sme zvoliť názov, takže dáme Dimensions alebo rozmery. A teraz ešte nastavím tú prvú, lebo tam napríklad som si všimol, že by default je tiež 0,25 mm hrúbka čiary, ale izonorma naša európska hovorí, že 0,5 mm majú byť obrysy. Takže dávam 0,5 a on sa stane trošku hrubším, ten obdĺžnik. No a teraz si dajme tie rozmery, čiže označíme si, že ideme kresliť Dimensions. Tuto máme Dimensions a ideme vertikálnu a horizontálnu. Tak dáme horizontálnu, ale snapuje nás to do tých bodov toho obdĺžnika. Čiže tu nás si môžeme kliknúť Snap on Endpoints. Toto si zruším a už vidíme, že nás to snaplo rovno do ľavého horného rohu. Teraz dáme pravý horný roh a teraz od nás chce ešte informáciu o tom, kde bude ten Dimension line. Takže si musíme zrušiť to. Dáme si snapovanie on grid. A tým pádom by to malo ísť, ale to ide len po 10. Aha, teraz to máme ale zväčšené, keď sme zoom outnutí. Takže môžeme si dať radšej, že free, aby sme si sami mohli určiť, že v akej vzdialenosti chceme mať ten dimension. Tak sme ho umiestnili sem, môžeme vidieť, že to tu je. To vyriešime ešte neskôr, že má to nejaký veľmi malý text. Ale takže máme už vyobrazenú šírku, teraz dáme vyobrazenie výšky. Vrch, spodok, teraz trošku vľavo. Dobre, hotovo. A teraz ešte dáme dve dierky na pánty, ktoré budú vľavo. Tie dierky na pánty budeme robiť kruhom, ktorý nakreslíme dvomi bodmi, okrajové body dáme vyobraziť. No a ja viem napríklad, že chcem kresliť relatívne od prvého tohto bodu, tak prvýkrát kliknem sem, hej. Ale tu na ten kruh nechcem, takže ja stlačím Escape, ale týmto sme už zadali prvý bod, od ktorého chceme relatívne koordináty riešiť. Takže teraz môžeme spraviť takú vec, že zase ideme kresliť ten kruh, stlačím práve tlačítko, dám kruh cez dva body a špecifikujeme prvý bod tak, že chceli by sme kruh, ktorý bude začínať, a to je niekde v norme proste závesných pantov na dverka, že 5 mm majú byť od okraja. Takže dám zavináč a dám 5 mm, vlastne x-ová súradnica, že 5 mm vpravo to bude posunuté. Čiže 5 mm vpravo. A teraz druhý bod bude y-nová súradnica, to vieme, že to sú dverká, ktoré idú na IKEA skrinku. IKEA má taký štandard, že vlastne umiestňuje to 78,5 mm je stred tohto kruhového výrezu na pánty od vrchnej alebo spodnej hrany. To je kvôli tomu, ako oni navrtávajú vlastne dierky do skriniek na police, čiže na také policové úchyty. Takže ja dám Enter a tým pádom som špecifikoval prvý bod. Keby sme išli teraz priamo sem na tú kresliacu plochu, tak už môžeme vlastne my ten druhý bod umiestniť ako chceme. Ale my aj tu aj tým komandom chceme aj ten druhý bod a tam už teraz to umiestňujeme relatívne od toho prvého bodu, tam, kde máme ten červený kurzor, alebo teda tú ten červený predmer. A teraz dáme relatívne, že teda má to mať šírku 35 mm, ten otvor na pánty, takže 35 mm x od toho prvého a 0 mm výška je správne, že chceme to mať ako priemer. Dám Enter a teraz už máme nakreslený ten kruh. Ja teraz vidím, že bohužiaľ máme dimension a toto nemá byť dimension, ale to má byť normálne predmet, ktorý sa bude vyrezávať, čiže potrebujeme to movenúť do iného layeru. Keď na to dvakrát kliknem ľavým, tak tu sa mi ukázal ten objekt a ja môžem spraviť takú vec,
že to zmením na layer 0. Dám OK a už vidíme, že je to čierne. Hej. Takže máme ten layer vyriešený a teraz zase idem Creasy Dimensions, lebo chceme vyjadriť, že ten náš kruh, ako má byť vzdialený od okrajov. Takže ideme cez Dimensions, horizontálnu a vertikálnu. Horizontálne, že má byť stred, alebo môžeme vyjadriť napríklad iba túto vzdialenosť. Dajme ten stred, ideme tu k tomuto. A keď chceme teraz sa horizontálne pohybovať, tak musíme si zvoliť tento snap horizontálny a už vidím, že môžem takto kliknúť. To vyjadrenie tej vzdialenosti môže byť priamo tu na tejto priamke. Takže vidíme, že to je 5 mm. Pekne nám to tam nakreslilo. No a ďalší náš dimension bude vzdialenosť stredu od okraja horného, takže ideme na stred toho kruhu. Ja tuto radšej zruším tieto snapy a dám, že chcem na snap na center. Takže teraz už vidím, že jediný center je tu. Kliknem. No a teraz potrebujem snap on entity, ale ešte by som chcel vertikálne, takže zruším horizontálne, dám vertikálne a teraz mi to pekne ponúklo ten bod tu na. Takže klikol som. Keď sa na to pozrieme, tak chceme si nastaviť, že napríklad tento dimension, že by sme chceli mať tiež horizontálne a nie vertikálne, tento caption toho textu. Takže to vieme spraviť, takže current drawing preferences, dimensions a text alignment dáme horizontálne, alebo vždy horizontálne, už to je horizontálne. Takže to máme vyriešené a teraz my ten takýto istý otvor na tie panty budeme mať aj hore a môžeme to skopírovať. A teraz si ukážeme, ako kopírovať. Čiže keď si my toto označíme, dám escape a teraz si takto môžem označiť tieto všetky veci. Ukážeme si, že čo to robí. Teraz sa nám začína hýbať. Aha, teraz máme vertikálne obmedzenie a teraz to už funguje. Tak to vieme posúvať. Takže táto malá časť pozostáva z čierneho kruhu, layer 0 a potom layer dimensions, kde sú vlastne rozmery, kde sa kruh nachádza. Keď to označíme a skopírujeme, tak to v library cut býva problém, že niekedy mi Ctrl-C a Ctrl-V zafunguje, že layery sa dobre skopírujú a niekedy nie. Neviem, čo to je za bug, ale originálne sa to má robiť tak, že dáme move copy. A teraz už keď to mám označené, tak iba určím reference point, či to je tento roh. Teraz sa to už ide kopírovať, takže presuniem sa vyššie a dám si to nakopírovať sem. A teraz sa ma pýta, hej, že či to má movenúť, alebo má nechať originál, či to skopíruje, a či sa majú použiť atribúty aktuálne a aktuálny layer, či sa iba používa. Tie atribúty neviem presne, čo znamenajú, ale napríklad ten layer nechceme aktuálny, ale tak ako sme to skopírovali. Takže teraz sa nám to nakopírovalo a myslím, že už iba escape som teraz tlačil a máme to tak, ako sme chceli, hej, že keď sa zazumujeme, tak vidíme, že no, toto je čierne, rozmery sú modré, ale tieto čiary nie sú modré. A to som už zisťoval, že keď som to uložil, vypol som library cut zapol, tak tie čiary boli modré. Čiže toto je iba nejaký bug v tej verzii, ktorú aktuálne mám. Takže to nebudeme riešiť, v skutočnosti je to modré. Chceme si teda dokázať, že ako to ešte zrotovať. Toto si označíme, a nie zrotovať, ale zmirorovať. Takže teraz dáme, že okolo akej osy, mirror line si vlastne máme uložiť. Takže prvý bod bude tento a druhý bod bude priamo na tej entite. Takže to si dáme entity point a dáme horizontálne a uvidíme, že čo to spraví. Tak, no toto nám chýbalo, dobre. A teraz dáme delete originál, hej. A je to presne to, čo sme potrebovali. Čiže sme to zmirorovali a teraz máme tú istú dieru aj v hornej časti. Takže keď sa vzdialíme, tak uvidíme, že už ten kres je tak, ako sme chceli. No a teraz by sme to napríklad chceli dať tlačiť. Takže si dáme print, preview a určíme si mierku, napríklad 1:5, aby sa nám to zmestilo na stranu. Keby sme chceli, tak môžeme to dať vycentrovať do stredu tej strany a mohli by sme to napríklad dať vytlačiť do PDF-ka. Zvolíme Adobe PDF. Pozrieme sa na to, je to presne to, čo sme chceli. Až na to, že tie čiary, ktoré majú určovať veľkosti, sú fakt nejaké divné. Táto je modrá, tamto je čierna, čiže fakt tam nejaký bug. Ja to vyskúšam zavrieť. Už vidíme, že je to v poriadku. Vyskúšam dať ju vytlačiť. Dáme 1:5 a vycentrovať na tej strany. A je to tak, ako sme to potrebovali. Čiže naozaj bol tam bug a toto je už oveľa lepšie.